Vydal som sa na cestu, kde chcem mať život pevne vo svojich rukách. Každý z nás by chcel. Hľadáme cieľ a tú vysnívanú destináciu, kde máme možnosť sa prejaviť. Byť skutočný, taký, aký sme. Ďakujem, že som to miesto našiel. Utekáme pred ruchom, pred svetom a aj pred sebou samým. Je to iba záplata na naše trhliny. Častokrát zabúdame, že to ticho musíme nájsť iba v nás. Život mieša karty a je iba a len na nás, ako tú hru zahráme.